Pán Mezlík, predstavte nám prosím vás viac informácií o tomto skvelom podujatí. Tak je to úžasné podujatie, ktoré má dlhoročnú tradíciu a mne je cťou, že je tu v podstate medzi nami aj ten zakladateľ, tá najvyššia osobnosť tohto športu, pán doktor Anton Javorka. Je to naozaj podujatie, ktoré má medzinárodnú účasť, je to olympiáda detí a mládeže, sú tu naozaj školy z celého Slovenska zastúpené, všetky kraje, máme tu zahraničnú účasť a ja si myslím, že toto je naozaj viac ako také obyčajné vrcholné podujatie, pretože je to vlastne, sú to viaceré majstrovstvá Slovenska, ktoré sú spojené s olympijskou tradíciou. Čiže máme tu aj trebárs výtvarné súťaže, vyhodnotenie, máme tu veľmi veľa športov, veľmi bohatý program olympijský, je tu fakt kultúra tela, ducha, všetko spojené do tej olympijskej myšlienky Kalohagatie. Preto aj my, účastníci Olympiády detí a mládeže Slovenskej republiky Kalohagatia 2018, sľubujeme, že na športoviskách budeme bojovať čestne a zo všetkých síl. Ja veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na organizácii a som veľmi šťastný, že sa nachádzame v takýchto skvelých reprezentatívnych priestoroch, ktoré myšlienke olympizmu, myšlienke Kalohagatie právom k nej ako patria. A mesto Trnava je naozaj také mesto, ktoré sa venuje športu, podporuje školský šport, podporuje športovanie mládeže a ja som za toto veľmi vďačný a ďakujem všetkým, ktorí sa na tom podielali.